Šampionátový duel v histórii Slovenska proti Kanade nachádza obidva týmy v podobnej tabuľkovej pozícii, v identickom bodovom zisku za jedno víťazstvo v riadnom hracom čase. Už sú tam príďom traja Kanadenie, toto by mal byť priestor pre Sukela. Sukel, Černákovi možno za doráčku, Lacona ešte šanci. Veľká priazka. Kanadania znižujú. Joverová strela. Vyrovnané. 2-2. Preniesol to na opačnú stranu. Pravo Woods, tu je Luther. Strela na Račuka. Je tam gól, Liška! Pásmo Marščasov opäť veľa, to ide cez neho a dáva go pomedzi betóny Patrika Rybára. Už nás Kanadenia tlačia a dávajú gól. Zákrok Patrika Rybára neprichádza. Ešte Sukel! Gól!